Takže zdravíme vás, máme za sebou prvý deň. Ja som absolvoval vizionárskú prednášku. Osobne si myslím, že my v PC Review vieme vizionovať trocha lepšie, ako sme to videli dnes. Ale prosím, prvá prednáška sa môže odpustiť. A potom sme boli spolu, Joži, na CES Unveiled. To je taká akcia, ktorá je zameraná hlavne na Ameriku. Ako to ty vidíš? Tak CES Unveiled bola v celku zaujímavá akcia, kedy sa do jednej veľkej bálovej sály nahrnulo tak asi 2000 ľudí. A boli tam pomerne zaujímavé produkty, ku ktorým ale sa dostať bolo pomerne problematické, ale samozrejme máme o nich aj materiál, takže správy o nich určite prinesieme. A bolo tam veľa produktov, ktoré nebudú dostupné samozrejme v Európe, ale aj tak vám ich ukážeme, lebo niektoré boli zaujímavé. Napriek tomu asi bude zajtrajšok aj celý CES 2012 trocha zaujímavý, pretože novinárov je tu fakt tisíce, je tu hlavne tisíce blogerov. A tí sa dostanú úplne všade, takže my budeme mať zajtra úlohou sa niekam dostať a trocha sa na slovenský spôsob predbehnúť, ale verím, že sa nám to podarí. Určite sa nám to podarí, zatiaľ sme sa všade dostali. No a toto takto vyzerá v noci Las Vegas. Mne je už troška zima, lebo večer je tu teda hodne veľká zima, na rozdiel od dňa. Áno, cez deň je tu príjemných 20, v noci sa to tak ako schyluje k nule. A v pozadí máme Las Vegalský bulvár, lokálne zvaný Trip, ale ešte vám ukážeme, ako vyzerá celý Las Vegas z výšky. No, tak na to sa tešíme. Zatiaľ ahojte. Majte sa krásne, dobrú noc zatiaľ.